dnešnej epizóde uvidíte udalosti z minulého týždňa, ktoré sa na prvý pohľad týkajú rôznych kategórií. Silné zemetrasenie, hydrotermálny výver, prepadly na povrchu a aj anomálne vlny horúčav v rôznych častiach planéty. No pri pohľade nie na jednotlivé zábery, ale na celkový obraz vyvstáva kľúčová otázka. Čo by mohlo spájať geodynamické procesy hlboko v Zemi a teplotné anomálie na povrchu? Odpoveď spočíva v časti planéty, o ktorej vieme najmenej. A práve odtiaľ začína reťaz procesov, ktorá je schopná meniť klimatický obraz na celom svete. Rusko. Vlna ničivých búrok sa prehnala mnohými regiónmi Ruska. Nečas silno zasiahol juh krajiny. Na Kubáni 25. mája silné dažde rýchlo zaplavili ulice a dvory. Krúpy veľké ako prepeličie vajcia padali v obciach Starokorsunskaja a Jablonovský. Ľadovec dopadal na zaparkované autá, zanechával preliačiny a škrabance a poškodzoval úrodu. V Krasnodare boli niektoré ulice zaplavené a autá sa len ťažko predierali zaplavenými úsekmi. V Stavropolskom kraji boli zasiahnuté minerálne vody, Piatigorsk, Jesentuky a susedné obce. Na niektorých miestach boli krúpy veľké ako slepačie vajcia, čo spôsobilo škody na úrode a autách, zatiaľ čo nárazový vietor vyvracal stromy a trhal elektrické vedenia. Vo viacerých mestách boli hlásené výpadky prúdu. V Rostove na Done 27. mája dosiahli nárazy vetra rýchlosť 25 metrov za sekundu. Podľa mestskej správy v meste spadlo 65 stromov a veľkých konárov. Niekoľko ľudí bolo zranených. Na jednom detskom ihrisku spadol suchý strom na dieťa, chlapca previezli do nemocnice a veľký konár, ktorý strhol náraz vetra, dopadol na auto a zadlávil muža vo vnútri. V meste Taganrog prijala tiesňová linka 112 za pár hodín viac ako 3000 hovorov, pričom obyvatelia hlásili výpadky prúdu, spadnuté káble a vyvrátené stromy. V Astracháne sa búrka skončila tragédiou na stavenisku. Počas silného vetra sa zrútil väžový žeriav a zabil žeriavnika v kabíne. Vážne následky búrok boli zaznamenané aj v Povolží a západnej Sibíri. 27. mája si búrka so silným dažďom, krupobitím a vetrom o sile orkánu v Udmurtii vyžiadala smrť ženy v Balezínskom okrese. Obyvateľka sa pokúsila ukryť pred búrkou v skleníku na svojom pozemku, ale konštrukcia nevydržala. V regióne boli poškodené strechy 80 rodinných domov, 40 bytoviek a 2 obchodov. Rozbité okná a poškodené ploty v 3 školách a 2 materských školách. Na vozovku spadlo viac ako 60 stromov a niekoľko stĺpov elektrického vedenia. Kvôli výpadku prúdu na prečerpávacích staniciach zostali 4 obce dočasne bez vody. 29. mája v Tatarstane bol na Volge pozorovaný nezvyčajný jav pre tento región. Nad riekou sa na rôznych miestach vytvorilo niekoľko veľkých vodných smrští. 28. mája výchrica strhla balkónový rám v jednej budove v Ťumeni a vytrhla tehly z fasády inej budovy. Na stavenisku sa zrútil väžový žeriav. Zrútil sa dokonca aj kamenný pamätník, jedna z jeho dosiek spadla a praskla. V dôsledku živlov zostalo 15 obcí bez elektriny. 26. mája si búrka v Permskom kraji vyžiadala život školáčky, ktorá oslavovala posledný zvonček so spolužiakmi, keď sa spustil búrka a silný vietor. Tínedžeri sa snažili nájsť úkryt na mestskej pláži, ale na dievča spadla breza. Žiaľ, zomrela pred očami svojich kamarátov. Od 27. mája zasiahla niekoľko oblastí Uralu silná búrka. Po horúcom dni sa počasie dramaticky zmenilo. Prihnali sa búrky, miestami sa vytvorili prachové búrky a vyskytli sa silné dažde s búrkami a krupobitím. V Čelabínsku dosiahli nárazy vetra rýchlosť 21 metrov za sekundu. V meste spadlo približne 150 stromov, pričom 31 z nich strhlo elektrické vedenie. Poškodené boli autá, strecha administratívnej budovy a markízy na pláži Biela plachta a na jednej ulici obrovský konár prerazil čelné sklo auta. Našťastie vo vnútri neboli žiadni ľudia. Búrka sa ukázala byť obzvlášť nebezpečná na vode. V
Čelabinskej oblasti museli záchranári evakuovať z jazier 10 ľudí, ktorí sa venovali paddleboardingu a kvôli silnejúcemu vetru sa nemohli sami vrátiť na breh. Bez tragédie sa to však neobyšlo. Na jazere Smolino v Čelabinsku počas búrky zahynula žena. Aj v Sverdlovskej oblasti orkánový vietor vyvracal stromy, váľal ploty, strhával vývesné tabule, elektrické drôty a poškodil strechy školy a technickej vysokej školy. V Jekaterinburgu stromy spadli na nadzemné elektrické vedenie, čím narušili električkovú dopravu. Na okolo idúceho sa zrútil stavebný plot, v dôsledku čoho muž utrpel zranenia a musela ho do nemocnice previesť sanitka. Mexiko. Večer 25. mája sa v mexickej dedine El Salitre v štáte Michoacán ozval hlasný rachot, ktorý vyľakal okolitých obyvateľov. Zo zeme obrovskou silou vyrazil 15 metrov vysoký stĺp horúceho bahna, vody, skál a pary. O niekoľko minút neskôr sa vzduch naplnil štipľavým zápachom síry. K výbuchu došlo na farme a zahynulo niekoľko ošípaných. 13 ľudí a zvyšné zvieratá boli evakuované. Miestni obyvatelia a niektoré médiá spočiatku špekulovali, že ide o nový gejzír alebo dokonca o známky sopečnej činnosti. V priebehu niekoľkých hodín však erupcia citeľne zoslabla a zanechala po sebe bublajúcu mláku bahna s neustálym únikom plynov. Na základe toho odborníci dospeli k záveru, že nejde o sopku ani klasický gejzír, ale o hydrotermálnu erupciu spojenú s výstupom horúcej podzemnej vody, pary a plynov pozdĺž zlomu Ixtlan. Úrady zriadili bezpečnostný perimeter s polomerom približne 30 metrov okolo hlavného zdroja. Počas prieskumu boli objavené ďalšie zóny intenzívneho bublania a emisí plynu. 3 v oblasti, kde došlo k pôvodnému úniku a 8 ďalších v susedných oblastiach. V niektorých bodoch teploty dosiahli približne 86 stupňov Celzia a zaznamenali sa aj nízke koncentrácie amoniaku, oxidu uhličitého a sírovodíka. Podľa technických služieb sa aktivita stále rozvíja, takže oblasť zostáva pod preventívnym monitorovaním. Kostarika. Večer 27. mája sa na národnej diaľnici číslo 27 vytvorila rozsiahla prepadlina. Silné dažde spôsobili prepad drenážneho priepustu pod vozovkou. Vznikla prepadlina hlboká približne 6 metrov, ktorá zablokovala oba jazdné pruhy. Diaľnica 27 je kľúčová spoplatnená diaľnica spájajúca hlavné mesto krajiny San José s hlavným tichomorským prístavom Caldera a plážovými letoviskami v provincii Punta Arenas. Prepadlina úplne prerušila dopravu na diaľnici, čo spôsobilo kilometrové dopravné zápchy a vážne zdržania nákladných aj osobných vozidiel. Úrady postihnutý úsek rýchlo uzavreli a zriadili obchádzku po staršej, pomalšej panamerickej diaľnici cez priesmyk Cambronero. Na dočasné opätovné otvorenie cesty pre dopravu bol na mieste prepadliny nainštalovaný prefabrikovaný Baileyho most, ktorý umožňuje obojstranný prejazd iba pre osobné vozidlá. Podľa úradov si úplná obnova cesty bude vyžadovať zložité a zdĺhavé inžinierske práce. Anomálne horúčavy. Francúzsko zažilo najintenzívnejšiu májovú vlnu horúčav v histórii zaznamenávaní v regióne. Za pár dní bolo prekonaných takmer 2000 teplotných rekordov. Na mnohých miestach teploty prekročili klimatickú normu o 10 až 15 stupňov Celzia. Dňa 28. mája zaznamenalo Bordeaux 36,4 stupňa Celzia, čo je nový májový rekord pre mesto, ktorý prekonal maximum z roku 1922. Na niektorých miestach v krajine denné teploty prekročili 37 stupňov Celzia a noci boli také teplé, že spĺňali tropické kritériá. Teplomery neklesli pod 20 stupňov, a to ani v typicky chladnejšej krajine za mestom. Na Pyrenejskom polostrove dosiahli teploty v nadmorskej výške 1500 metrov 22 stupňov Celzia,
čo je výrazne nad normálom. Kvôli anomálnemu teplu a znečisteniu ovzdušia v Paríži a jeho predmestiach bola maximálna povolená rýchlosť na mnohých diaľniciach znížená o 20 km za hodinu a obyvatelia boli vyzvaní, aby pracovali na diaľku a obmedzili cestovanie. Cestujúci na obľúbenej trase Paríž-Nice strávili niekoľko hodín v rozpálených vagónoch bez klimatizácie. Keď u niektorých cestujúcich v dôsledku horúčavy vznikli ťažkosti s dýchaním, vlak museli zastaviť a privolať na miesto záchranárov. Podľa správ z médií trvalo meškanie takmer 4 hodiny. 31. mája zomrel počas 10-kilometrového behu v Maison Alfort, neďaleko Paríža, muž a 10 ďalších účastníkov bolo hospitalizovaných vo vážnom stave. Ľudia sa pri hľadaní úľavy od horúčav masovo vydali k vodným plochám, vrátane tých, ktoré neboli vhodné na kúpanie. Žiaľ, 5 ľudí sa utopilo. Anomálne vysoké teploty spôsobili v krajine najmenej 7 úmrtí. Aj Veľká Británia zažila extrémne horúčavy, pričom boli stanovené národné rekordy pre maximálne aj minimálne teploty. Popoludní 26. mája dosiahla ortuť v londýnskej kráľovskej botanickej záhrade v Kew 35,1 stupňa Celzia, čím prekonala rekord mesiaca, ktorý odolával viac ako 80 rokov. Podľa hovorcu meteorologického úradu sú takéto maximá pre Spojené kráľovstvo výnimočné, a to aj v polovici leta, nie to ešte v máji. V deň vrcholiacej vlny horúčav bola priemerná maximálna teplota v celej krajine 26,5 stupňa. Priemerná teplota pre koniec mája sa zvyčajne blíži k 16 stupňom. Celoštátna odchýlka od normy o viac ako 10 stupňov demonštruje, aká extrémna bola táto udalosť v historickom kontexte. V dôsledku prehrievania koľají a zariadení na niektorých úsekoch železničnej trate bola obmedzená alebo zrušená prevádzka. Počas rekordnej vlny horúčav sa prudko zvýšila spotreba vody. Podľa vodárenskej spoločnosti sa 25. mája spotrebovalo takmer o 100 miliónov litrov vody viac, ako je v tomto ročnom období bežné. V dôsledku toho sa miestne nádrže a potrubia nestíhali doplniť, tlak v sieti klesol a niektoré domy, najmä tie, ktoré sa nachádzajú na vyvýšeninách alebo na konci vodovodného potrubia, zostali dočasne bez normálneho zásobovania vodou. Od 25. mája zachvátili extrémne horúčavy rozsiahle oblasti historického regiónu Tiangnan a južnej Číny. V mestách Fuzhou a Changsha teploty stúpli nad 35 stupňov Celzia, čo je výrazne viac ako dlhodobý priemer. Anomália sa neprejavila len cez deň. V noci na 26. mája ortuť v mnohých oblastiach neklesla pod 25 stupňov. V meste Jingchan v provincii Jiangxi prekročila nočná teplota v máji poprvýkrát v zaznamenanej histórii regiónu 30 stupňov Celzia. V meste Changning v provincii Hunan denné minimum zostalo nad 30 stupňami Celzia 2 po sebe nasledujúce dni, čo je tiež bezprecedentná udalosť za celé obdobie zaznamenávania údajov. Podľa meteorológov sú nočné teploty 30 stupňov Celzia a vyššie typické pre júl a august, najteplejšie obdobie roka. Preto sa takéto skoré výskyty považujú za anomálne. Dňa 26. mája zaznamenalo 297 národných meteorologických staníc teploty nad 35 stupňov Celzia. 3 stanice prekročili hodnotu 40 stupňov. 7 meteorologických staníc prekonalo nové historické teplotné rekordy pre máj. Obyvatelia provincie Guangxi označili súčasné počasie za nenormálne horúce. Uviedli, že stačilo len 5 minút vonku a ľudia sa potom 2 hodiny potili. Prvá vlna horúčav viedla k prudkému nárastu spotreby elektriny v južnej Číne. Uprostred vysokej priemyselnej produkcie a spotrebiteľskej aktivity sa hlavným faktorom stalo masové používanie klimatizácií. 25. mája dosiahlo zaťaženie elektrickej siete nové historické maximum 259 miliónov kilowattov. Stojí za zmienku, že v predchádzajúcich rokoch bola špičková spotreba elektriny v regióne v júni alebo júli
ale tentoraz bola táto úroveň zaznamenaná takmer o mesiac skôr ako zvyčajne. Čile. Dňa 25. mája zasiahlo severné Čile silné zemetrasenie s magnitúdou 6,9. Epicentrum sa nachádzalo 20 km severovýchodne od mesta Calama v regióne Antofagasta a hypocentrum bolo v hĺbke 114 km. Otrasy s intenzitou až 6 stupňov Mercalliho stupnice boli cítiť aj v troch ďalších regiónoch krajiny: Arica y Parinacota, Tarapacá a Atacama, ako aj v Peru. Po hlavnej seizmickej udalosti nasledovala séria dotrasov. V priebehu niekoľkých hodín bolo zaznamenaných viac ako 45 zemetrasení s magnitúdou až 4,3. Pozdĺž ciest medzi sídlami došlo k zosuvom pôdy a skalným lavínam. V meste Calama boli rozbité okná, zvalené ploty, poničené strechy starých budov a v supermarketoch padal tovar z regálov. Približne 70% domov zostalo bez elektriny a hlásené boli aj výpadky vody, ktoré postihli približne 4 000 ľudí. Kvôli poškodeniu konštrukcie dočasne ukončilo prevádzku Centrum duševného zdravia COSAM. V regióne Antofagasta bolo poškodených 7 škôl a kostol v meste Maria Elena. V banských oblastiach boli hlásené zosuvy pôdy, ktoré ovplyvnili výrobné lokality. Preventívne boli evakuovaní pracovníci bane Zaldívar, ktorá sa nachádza v samom srdci púšte Atacama. V známom banskom regióne Chuquicamata boli pozorované husté oblaky prachu. Zemetrasenia, silné búrky, extrémne vlny horúčav a prepadliny už nemožno vnímať ako náhodný výber správ za týždeň. Stále viac príznakov naznačuje, že sme svedkami rôznych prejavov jedného systému, kde sú útroby Zeme, oceán a atmosféra oveľa užšie prepojené, ako sa doteraz predpokladalo. Milióny rokov oceán fungoval ako planetárny termostat. Absorboval, prerozdeľoval a uvoľňoval prebytočné teplo, vrátane tepla pochádzajúceho z útrob. Dnes však tento jemne vyladený systém čoraz viac zlyháva. Výskum vedcov z rôznych krajín umožňuje predpokladať, že rozsiahle znečistenie oceánu mikro- a nanoplastmi ovplyvňuje jeho schopnosť prenášať teplo. Tieto častice pôsobia ako akási deka, ktorá narúša normálnu výmenu tepla medzi oceánom a atmosférou. To znamená, že časť prebytočnej energie sa začína zadržiavať v systéme. Je to obzvlášť nebezpečné v obdobiach rastúcej geodynamickej aktivity. Ak je odvod tepla oceánom narušený, litosférické dosky sa tiež menej ochladzujú a nahromadená energia môže zintenzívniť prejavy podpovrchovej aktivity na povrchu. Zemetrasenia, sopečné erupcie, prepadliny, trhliny, geotermálne erupcie a ďalšie procesy. Zároveň mikro- a nanoplasty zasahujú aj do atmosférických mechanizmov, výmeny tepla a plynov, tvorby oblakov a kolobehu vody. Dôsledky sa preto môžu prejaviť nielen v geodynamike, ale aj v poveternostných anomáliách, extrémnych mimosezónnych horúčavách, ničivých búrkach a anomálnych zrážkach. Hlavnou otázkou dnes už nie je, či dochádza k zmenám. Dejú sa a práve teraz. Hlavnou otázkou je, sme pripravení uznať nové faktory a revidovať staré modely, ak už nedržia krok s pozorovanou realitou.